Príbeh sa začína mladým mužom, ktorý bez prestania beží popri krajnici cesty. Drží si dobré tempo, hoci nikde nie sú v dohľade žiadne domy. Nedaleko raňajkuje jedna rodina. Potom matka zostane sama a krátko na to ju vidíme plakať. Ukáže sa, že prednedávnom dostala správu, že jej syn zomrel v zahraničí. Bol príslušníkom námornej pechoty a ako mnohí jeho návrat domov nebol istý. O chvíľu niekto zaklope na dvere. Keď matka otvorí, stretne sa s tým istým chlapcom, ktorého sme predtým videli bežať. Mladík sa predstaví ako David, bol priateľom jej syna a má jej povedať niečo dôležité. Laura ho pozve dnu, keď sa dozvie, že David bežal z mesta až sem, je to viac než 100 kilometrov a tak mu ponúkne niečo na pitie. David jej povie, že bol pri jej synovi v jeho posledných chvíľach a sľúbil mu, že ich príde navštíviť, aby im odovzdal jeho posledné slová. Ide o odkaz plný lásky pre nich, ktorým si veľmi rýchlo získa Laurinu dôveru. Rozhovor prebudí Annu, Kalebovú sestru, ktorá vstane, aby zistila, čo sa deje. O chvíľu neskôr sa už David nachádza v izbe svojho najlepšieho priateľa s pozvaním zostať tak dlho, ako bude chcieť. Zmeníme scénu, aby sme spoznali Lukia, najmladšieho člena rodiny, ktorého školskí násilníci brutálne napádajú. Deje sa to každý deň a mladík je už na to zvyknutý, nemôže s tým nič robiť, pretože ich je viac a sú silnejší. Ten večer mu matka predstaví Davida, ktorý s nimi večeria. Spencer, jej manžel, sa vráti a dá jej najavo, že až príliš dôverčivá k cudziemu človeku. Anna sa ešte nevrátila domov, pretože sa v parku zdroguje so Zekeom. Robí to odvtedy, čo jej zomrel brat, je to jej spôsob, ako sa vyrovnať so smútkom. Doma už David zapôsobil aj na Spencera. Po pár pivách sa mu tento ponúkne, že mu zoženie prácu. Na druhý deň ide David vyzdvihnúť Lukia zo školy. Zase ho zbili, ale tentoraz chce David zistiť, kto to urobil. Luke ukáže na skupinu chlapcov, ktorí práve odchádzajú v dodávke a David ich začne sledovať. Chlapci zastavia pri bare a David vystúpi, aby si dal drink. Barman pristúpi a David si objedná panáka pálivej omáčky, ale pre násilníkov objedná jedno kolo cosmopolitanov, teda jasne ženský drink. Keď nápoje dorazia na stôl, chlapci sa k nemu priblížia, aby oboch zmlátili za ten žart. Práve v tej chvíli David hodí panáka pálivej omáčky vodcovi do tváre a začne sa bitka. David začne mlátiť všetkých násilníkov, pričom sa postará o to, aby nikto neodišiel bez poriadnej dávky bolesti. Športovcom zlomí nohu, aby si na budúce dobre rozmysleli, či sa znova pustia do Lukia. Keď sa bitka skončí, David vytiahne zväzok bankoviek a nechá na stole $300 za spôsobené škody, potom odíde a pripomenie barmanovi, že by mohol ísť do väzenia za podávanie alkoholu neplnoletým. S rovnakým pokojom ako vždy David uistí Lauru, že je všetko v poriadku, čo skoro naučí Lukia sebaobranu a všetko sa zlepší. Čo sa týka Anny, aj ona objavuje Davidovú stránku, ktorá sa jej páči, dokonca ho v ten večer pozve na party, aby sa začlenil a predstaví mu jednu zo svojich kamarátok. Netrvá dlho a David ich všetky nechá v úžase. Je silný, pekný a očarujúci, skutočný muž v porovnaní s ostatnými, ktorí sa len drogami ničia. Party ešte chvíľu pokračuje, až kým David neuvidí Annu odchádzať so Zekeom do jednej izby, čo sa mu zrejme trochu nepáči. Jeho zámerom je nasledovať ich, ale do cesty sa mu postaví otravný bývalý frajer a najprv sa musí vysporiadať s ním, čo mu nezaberie ani 2 sekundy. Jeho kamaráti, keď vidia Davidovú brutalitu a silu, sa rozhodnú vzdať a odísť. Jeho výkon stačil na to, aby si získal srdce Kristen, Anninej najlepšej kamarátky, s ktorou tú noc skončí v posteli a potom sa vrátia na party. Tam David využije svoj vplyv, aby presvedčil jedného zdrogovaného chalana, nech mu zoženie zbraň. Cestou späť sa mu Anna prizná, že sa hádala so svojím priateľom, on stále robí chyby a nemá žiadne ambície, ona sníva o tom, že pôjde na vysokú školu a Zeke len berie drogy. V tú noc, kým všetci spia, David zostáva hore s desivým výrazom v tvári, je jasné, že ukrýva veľké tajomstvo a je to nebezpečný muž. Anna ho začuje hovoriť po telefóne o ľuďoch, ktorí ho prenasledujú a tak zavolá armáde, aby sa spýtala, či je nebezpečný. Osoba, ktorá ju vybavuje, skontroluje Davidové spisy a fotografia sa nezhoduje. Navyše, pri otvorení spisu okamžite upozorní Federálny úrad pre vyšetrovanie. V tej chvíli sa presunieme do vládnej kancelárie, kde spoznávame Richarda, vedúceho projektu Aegis, ktorý len čo sa dozvie o tom hovore, nariadi lietadlo s ozbrojenými agentmi.
Medzi tým sa David stretne s narkomanmi, aby kúpil zbrane a páči sa mu, čo vidí. Jediný problém je, že neplánuje míňať svoje peniaze. Radšej oboch zabije a všetko si nechá. V debne sú pištole, pušky a niekoľko granátov. David má všetko potrebné na to, aby sa v prípade potreby postavil celej jednotke. Doma príde Spencer trochu rozrušený. Práve našli jeho šéfa mŕtvého a vedenie firmy mu ponúklo povýšenie, po ktorom tak veľmi túžil. Zeke zavolá Áňa, aby jej povedal, že jeho priatelia sú mŕtvi. Niekto ich zabil v kameňolome a oni mu povedali, že David od nich chcel kúpiť zbraň. Anna začne mať podozrenie a tak mu po príchode domov ukradne telefón a odfotí si jeho posledné hovory. V tej chvíli jej zavolá Zeke, ktorý jej prezradí, že v jeho dodávke našli vražednú zbraň. Teraz ho obviňujú zo smrti jeho priateľov a bude postavený pred súd. Navyše, po prehliadke jeho domu našli veľké množstvo drog, takže Zeke nemá žiadnu šancu uniknúť. Pre Annu je toto všetko príliš zvláštne a postaví sa Davidovi pred všetkými, no ako sa dalo čakať, on má dobré alibi a nikto nič netuší. Richard dorazí do mesta a má celú jednotku, aby išla po Davidovi. Na druhý deň Anna zistí, kam tak často volá a rozhodne sa ísť po tejto stope. Na to potrebuje Lukea, ktorý používa školský internet, aby našiel informácie o Davidovi. Jeden z násilníkov sa po neho vráti, lenže tento raz je pripravený. Luke nakoniec násilníkovi zlomí lícnu kosť a riaditeľ ho za to chce vylúčiť, ale to sa nestane. David zasiahne a zmení situáciu, všetci vedia, že ten druhý chlapec je násilník a navyše študenti počuli, ako ho nazval buzerantom, čo predstavuje zločin z nenávisti. Ak riaditeľ Lukea vylúči, oni pôjdu do médií a podajú žalobu na školu, čoho veľmi pravdepodobne bude stať miesto. Za menej než 10 sekúnd sa riaditeľ zľakne a Lukeovi dá len 15 dní trestu po vyučovaní, navyše sa ponúkne, že vytvorí komisiu, aby násilníci dostali, čo si zaslúžia a už nikoho viac neotravovali. Luke je Davidovi veľmi vďačný a tak zradí svoju sestru a prizná sa, že ho vyšetruje. To číslo patrí plastickému chirurgovi, ktorý sa špecializuje na zmeny tváre. Anna má podozrenie, že David klamal o svojej identite, navyše je presvedčená, že to bol on, kto zabil všetkých týchto ľudí a plánuje ho udať, aby zachránila Zekea. Doma David pomáha Laure vešať bielizeň, keď dorazí Richardova jednotka a obklúči dom. Agenti nájdu Davida, ako drží kôž s mokrou bielizňou, ale on má svoju zbraň a je pripravený zaútočiť. Skôr než sa kôž dotkne zeme, dvaja z Richardových mužov sú zabití. Ostatní začnú paľbu a premenia dom na vojnovú zónu. David má zranenú nohu, ale stále je schopný bojovať. Navyše má všetky zbrane ukryté v dome a zlikviduje každého, kto sa odváži vstúpiť dnu. Richardovi muži začnú padať jeden po druhom a Richarda prestane baviť posielať ďalších mužov, tak nariadi nasadiť ťažké zbrane. S týmito zbraňami sa steny domu rozpadajú, ale žiadna z guliek nezasiahne cieľ. Laura sa ukrie v kuchyni a David ju nájde. Ona žiada vysvetlenie, ale on jeho neplánuje dať ani ju nenechá utiecť. Chladným a krvavým spôsobom David prebodne Laure hruď kuchynským nožom a utečie v rodinnej dodávke, nie však skôr, než zničí pneumatiky Richardových aut, takže ho Richard nemôže dobehnúť. Cestou David uvidí Spencerovo auto a bez akéhokoľvek dôvodu doň narazí. Vystupí, vyťahne zbraň, popraví. Začne utekať pešo cez pole. Richard dorazí až do reštaurácie a vezme so sebou Annu. Myslí si, že David neopustí mesto, kým nezabije všetkých, ktorí videli jeho tvár. A nemýli sa. Len čo vyjdu z reštaurácie, David príde v minivane, ktorý ukradol a zabije Kristen. Keď potom hodí 2 granáty k nohám zákazníkov, ktorí boli svedkami vraždy a odíde. Anna sa dozvie o smrti svojich rodičov a teraz je Davidovým cieľom ona, ktorý určite pôjde hľadať jej brata Lukea, aby zahľadil stopy. Keď dorazia do školy, Richard sa musí vysporiadať s halloweenskými dekoráciami a nájsť Lukea uprostred mnohých rozptýlení, atrakcií.
Skôr než sa im podarí utiecť, David ich nájde a postará sa o to, aby najprv zabil Richarda, ten je najväčšou hrozbou. Teraz potrebuje nájsť deti. Luke sa skrýva a Anne sa podarí narobiť hluk, aby ho prilákala k pódiu. David sleduje krvavé škvrny a keď si to uvedomí, Anna stojí za jeho chrbtom a drží Richardovú zbraň. Podarí sa ich postreliť, ale skôr než sa uistí, že je David mŕtvý, on ju zozadu napadne a bodne ju do nohy. Len pár sekúnd predtým, než sa mu ju podarí udusiť, sa objaví Luke a bodne ho do chrbta, potom ho ešte raz zraní do hrude, čím ho zloží na dosť dlhý čas, aby mohli utiecť skôr, než oheň pohltí celé miesto. Príde polícia a nájde súrodencov v bezpečí, ale potom, čo hasiči uhasia požiar, vyjde najavo, že po Davidovi nikde nie je ani stopa. V tej chvíli Anna zazrie jedného z hasičov, ako odchádza na druhej strane, krýva a na zemi zanechal malú stopu krvi. Hasič sa k nej otočí a vidíme, že je to David, čo nám prináša koniec filmu. Čo si myslíš, že sa stalo? A takto sa končí tento parádny film. A chceš vidieť viac takýchto úžasných videí? Odporúčam ti toto. Klikni teraz!